víťazí úvodný rozjazd Jozef Zimmermann a Igor Drotár v prvej konfrontácii, tak skromne si dovolím tvrdiť, že myslíte, že tieto dve autá sa nám nepredstavia, určite by tam nemali chýbať. V každom prípade dnes rozbiehajme, pretože Charleston je naozaj veľmi v niektorých prípadoch aj nemilosrdný. V každom prípade Jozef Zimmermann a Igor Drotár na prvej a druhej pozícii. Veľmi sympatický v rámci dnešného dňa nám predvádza do týchto chvíľ aj Marcel Boltas, týchto chvíľach do záverečného bola Simon v čele, Igor Drotár je druhý. A je rozhodnuté, môžete si napísať 3 body pre Jozefa Zimmermanna a pozdrav pre divákov, vlna na cieľovej rovinke, Igor Drotár 2 body, obidvaja jazdci rytmi boli, no a do tretice a 1 bodík, v tomto prípade pre Marcela Dneška.